hlavnej úlohe príroda. Tak by sa stručne dala opísať táto pestrofarebná olejomaľba na plátne z obdobia okolo roku 1900 od známeho českého maliara a grafika Jana Preisslera. Okrem samotnej prírody medzi základné témy tohto známeho českého maliara a grafika patril človek a kôň. V dômyselných kompozíciách zobrazoval jazdcov i zadumaných mladíkov, ale najmä ženy, krásne, záhadné a duchom neprítomné, celkom ponorené vo svojej úlohe secesnej femme fatale. Na tomto mimoriadne pôsobivom obraze, rozkvitnutý sad, je pre zámernú absenciu postavy zobrazená len príroda. Vidíme krajinný výsek so skupinou menších kvitnúcich stromov na miernom svahu v popredí a mierne členitou krajinou v pozadí. Kolorit výjavu je fantazijný, nevychádzajúci z reality. Farby na výjave sú mimoriadne žiarivé. Tento efekt maliar pravdepodobne dosiahol svetlo-oranžovou podmaľbou, ktorú nechal presvítať pod celým výjavom. Ostro, ale lahodne kontrastuje so všetkými na ňu vrstvenými farbami. Vo veľkom detaile maľby vidíme jednotlivé vrstvičky farebnej pasty, ktoré sú dômyselne kladené vedľa seba alebo na seba. Farebné nuancy vznikajú až v oku pozorovateľa prostredníctvom susedstiev jednotlivých použitých odtieňov. Objemy zobrazovaných predmetov sa tiež vykresľujú až pri pohľade z väčšej diaľky. Citové naplnenie krajiny zdôrazňuje aj individuálny štýl maľby, ktorý by sme mohli pomenovať ako planúci alebo pulzujúci. Príroda na jar, plná energie, ktorá dokáže v jednej chvíli vytrisknúť v nových sviežých farbách listov a kvetov, tu symbolizuje očakávanie veľkých zmien v novom prichádzajúcom miléniu. Obraz Jana Preisslera, jedného zo zakladateľov moderného českého umenia, vznikol v roku 1900, teda pre súčasníka presne na prelome minulosti a budúcnosti.